Čaute všetci, moje meno je Falcorn a ja vás vítam pri druhej časti z Minecraftového tohto sveta. Už sa nám vypalil konečne ten iron. Vidíte, že citlivosť mám lepšie nastavenú. Už som si prenastavil aj to scrollovanie, hej, ako som hovoril v prvom dieli. A takisto som si nastavil aj, že je toto menšie. Že všetko, lebo vtedy ste to mali hrozne veľké. To bolo neskutočne veľké, lebo som to dal do HDčka. Ale nehal som nastavený automaticky tento guy, alebo ak sa to volá, guy scale, hej. A dobre, môžeme sa pustiť teda do hrania, ja si tuto aspoň vyčistím trošku toto. Prečo mečom? To je jedno viac menej, tak mi to nič nespôsobí. Trošku si to vyčistím a rovno si môžeme spraviť aj políčko. Lebo jeden kýbel musíme spraviť, hej? To je bezpodmienečné, na začiatok potrebujeme. Šup, počkať, už nám ide ono? Keby som to takto, že times set date. Sakra, ja som to dal bez cheatov. Dobre, ja vypnem najskôr obťažnosť, vyspím sa. Dobre, vyspíme sa. Dobre, sme vyspaní, nechám si to posteľ, však to je jedno. Teraz spravíme si jeden ten kýbliček. To musíme. Dobre. Takže. No, každopádne si musíme spraviť motiku. Hej. Mal by som tuto mať. Áno. Dobre. Vlastne mám aj tyčky. Dobre, to je jedno. Hodíme sem motičku. A nejak si to tu ešte potrebujem. No chcem takto postaviť dom. Tu bude takto dom. Hej, poďte to. Šup. Dobre, no mám to hlinu, aby som nemusel zbytočne kopať. Tak tieto hliny, to si môžem zatiaľ toto mesko dať, ne? Toto si dám easy. To vymeníme. Birch sapling. Hop, tak. A toto si spravíme takto. Zatiaľ teda nemusíme, ten bucket nepoužívame, čo je škoda, že som ho robil vlastne. Počkať, aké je toto drevo? Ja myslím, že toto je to rubber. Jo, my tu máme rovné mushroom biome. Super. Myslím, že toto je ktoré? Nie, to je dark oak. Lebo to tiež nie je škaredé drevo. Ukáž sa, ako vyzeráš. No, toto tiež nie je škaredé. Môžeme aj z toho niečo robiť. Dobre, my by sme si už v druhom dieli, ktorý zase som nezačal, si nepustil stopky. Pustím si ich na mobile a pridám k tomu tak 2,5 až 3 minúty. Hej, čiže stopky, štart. Dobre, 2,5 až 3 minúty, čiže skončím tak okolo 12-15. Hej, toto sa nám spravilo. Mohli by sme začať teda stavať aj dom. Ja si ešte toto trošku zarovnám. Počkať. Dobre, toto takto môže byť, ale od tejto si to budem zarovnávať takto. Čiže, no určite chcem poschodový dom, to je samozrejme. To neprípada v úvahu, aby bol menej alebo viac. Chcem iba dvojposchody, fakt. To som toto, takto. No, toto stačí úplne. No, počkať. Určite ho chcem. Dobre. Takto toto si naznačím takýmto drevom, že tu budú dvere, hej, aby som vedel, že proste pokiaľ mám stavať. Raz, dva, tri. Počkať. A keď sem vojdem, bude to dobré? Bude to dobrý priestor? Ale jasné, že to bude dobrý priestor. Lebo ja iba dobré priestory robím. Idem si nasekať trošku tohto dreva. Tento diel môžem spraviť aj viac, aj 15-20 minútový, pretože, no idem si pretočiť niekoľko dielov, čo mi zabere dosť, asi 2 hodinky si myslím, pretože chcem si pretočiť tak 10 dielov dokopy, možno 8. Takže možno už dneska nájdem si aj diamanty, hej, že budem dolovať a takéto veci, pretože nebudem na sucho tuto sedieť a pozerať sa do blba, ako sa niečo rendruje, dá sa to samozrejme rendrovať cez noc, ako sa to vždy robí a budem makať na ostatných videách. Budem hlavne nápady, musím vymýšľať.
aby som vedel proste, aké videjka. Mne sa to ľúbi, keď je po bokoch toto. Keď sú po bokoch takéto stromčeky. Či stromčeky, no takéto ako drevo, hej. Čakaj, to si takto, čiže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukážte, či to bude stačiť. No určite do tohto, takto do strany to stačiť bude. Ale áno, toto bude stačiť. A zase, hop. Hop. Takto. Vynikajúco. Dobre. No, ale neviem, zatiaľ to nechám otvorené. Neviem, či to mám dať aj sem, alebo nie. Či sa to bude hodiť. Len to je asi si myslím, že kravina. Že to nevyzerá dobre. Neviem. Fakt neviem, toto neviem posúdiť. Ale počkať, nebude to takto? Alebo je to takto? Áno, to je lepšie. Či? Tak to vyzerá lepšie. Ale skôr hen tak, ako som to dal. Čiže takto. Takto. Dobre. Čiže toto tiež 3. Raz, 2, 3. A hen to bude koniec. Čiže takto. Tak, čiže toto by mal byť koniec. Hop. Tak, toto. Výborne. Ja mám tie nápady také viac menej už z hlavy, že to nevymýšľam hneď teraz. Že ako ma napadne, tak si postavím dom, ale tieto nápady už mám tak z hlavy, že niekoľkokrát som si toto už takto stával, hej. Zatiaľ to nechám takto a potom sa uvidí, že ako mi napíšete, môžete mi napísať do komentárov, môžete mi dať nejaké návrhy. Viem, že možno mám teraz v chvíli, keď to točím, alebo keď to vydám, nie keď to točím, keď to vydám, tak možno mám v tej chvíli pár odoberateľov, možno 3, 4, hej, ale tak treba sa zaujať hneď od začiatku. Hej, to vám tak poviem, že hneď od začiatku treba, aby ľudia boli aktívni, hej, a takto, aby tá kvalita bola čo najskôr na čo najvyššom bode. Hej. Takže tak. Dobre, ja si ešte idem nasekať trošku tohto dreva, lebo z tohto budem robiť podlahu. Ak si všimli, tam som si naznačil, kde budú dvere a chcem z toho robiť podlahu. Bude to vyzerať veľmi pekne. Jo, jablčko. Môžeme si rovno dať, počkaj, dáme si jablčko. Jablčko červené. Dobre. Hop. No, bohe, ako nám to nepridalo, ale dobre. Hop, hop, hop. No pomer rýchlo makaj. Nemám čas do rána. Musím natočiť ešte viacej dielov. Dobre, toto mi zatiaľ bude stačiť. Spravil by som si hore takú povalu. Akože také podkrovie, ako by som to povedal. A viem, ako to spravím. Úplne super to bude vyzerať. Úplne už viem, ako to bude vyzerať. To bude fakt pecka. Dobre, toto bude takýmto drevom. Určite nejdem robiť šachovnicovitú. Tu. Tak. Potom, no len je to zbytočne malé na to. Ešte by som to posunul o jeden asi. Neviem, zatiaľ to nechám tak, hej, pretože zatiaľ nepotrebujem nič, ja viem, veľa čestiek, že rozdeľovať to, alebo tak. Aj keď v druhej časti už, na druhú časť by som si chcel nakopať nejaký ten cobblestone, aby som mal do zásoby. Šup. Takto. Určite počujete klikať moju myšku. To je 100%, že počujete klikať moju myšku. No natáčam to aj s iPhoneovými sluchatkami, aby som mal mikrofón hneď pri hube, teda pri ústach, pri ústočkách. Takto. No neviem, či to vyzerá dobre, ale ako vôbec nie je to škaredé, tak vám poviem, že to nie je škaredé. A tu do stredu by som dal nejaké... Kokos, keby tam mohli byť lampy, počkať. Ja viem, čo tam dám. Ja už viem, čo tam dám. Ja som si istý. Dobre, hento si už musím nehať. Šup. Toto.
a dole, áno, presne tak. To by mohlo vyzerať dobre. To by mohlo vyzerať epicky. Strašne epicky by to mohlo vyzerať. Poďte sem. Šup. Ďakovo. Spravím si to pár torčiek. Pôjdem určite do jaskyne. To fakt je znova bezpodmienečné, že pôjdem do jaskyne si niečo naťažiť. Šup, šup. A takto. Wow, vyzerá to, ty kokos, vyzerá to úplne super. Úplne mega to vyzerá. A ešte by som potreboval idem sa pozrieť, porozhliadať trošku po okolí, že či tu niekde není púšť. Bo keby tu bola púšť, to by bolo mega. Ale neviem, či tým smerom sa mi bude ešte chce ísť. Počkajte, tam je cukrová trstina. To riti. Tam je cukrová trstina. Rovno si idem po ňu a zatiaľ sa vami trošku pokecam. Nahrávam asi tak 8, viac ako, zo 10 minút už nahrávam. Tento diel teda trošku prehlbím. Idem to prehlbiť. Nie, trošku predĺžim tento diel, pretože je to dosť kecací diel, kde kecam jak magor a práve stiahujem pre Monroa, čo je kamarát, hej, ktorý bude nahrávať tu so mnou, tak stiahujem pre neho jednu hru, ktorú on bude nahrávať, ale on o tom ešte nevie. Počkať, ja už nemám jedlo? Ale on o tom ešte nevie a bude to Assassin. Takže už o tom asi bude vedieť, keďže si pozrie toto video. Do keľu. Dobre, Assassin jednotka to bude, hej. To musí byť. Assassin jednotka je perfektná hra a chcem mu spraviť tak, že aj ja budem mať pravdepodobne nový počítač a chcem mu to spraviť tak, nech nahráva proste všetky série Assassinov. Pôjde od jednotky až hore. Až po Syndicate, alebo čo je to teraz, hej. To by bolo fakt, ako pre neho by to bolo úplne super, on by mal proste sérii na neviem koľko. Akože určite by to obmienal, že nenatáčal by hneď, že čo ja mám Assassin's Creed jednotku a hneď natáča dvojku, ale že by to objednal, že by hral proste Mafiu dvojku, dajme tomu, alebo by hral potom nejaké iné hry. Počkať, ale môžem to dať aj do bokov. Môžem to dať aj takto. Že by natáčala nejaké iné hry, proste Mafia 2, Left 4 Dead, no tak to Left 4 Dead asi nie, ale také ako je Just Cause 2 sa mu veľmi ľúbi, hej, to ahoj Skap. Tak, Just Cause 2 sa mu veľmi ľúbi tá hra, čo som mu ukazoval, hej, tak ako hovorí, že to je strašná pecka. Takže Just Cause 2 by mohol nahrávať, ja by som ešte nahrával Far Cry 3, Far Cry 4, to ako strašne veľa hier by bolo na nahrávanie. Bolo by čo nahrávať, fakt. Ešte toto. Neviem, koľko tam potrebujem, 4, že? Mám ich 7, dobre. To je jedno. Šup, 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 šup. No ja si myslím, že to vyzerá úplne epicky, ty kokso. Fakt to vyzerá perfektne. A ešte to si môžem dať takto. Ježiš, to je krása. To je nádhera. Sorry, ja som unesený. Hlavne, že nemám dvere. Ktoré by sa hodili? Tieto? Toto asi nie. Počkať. Hej, tohto treba nemôžem. To je jedno. Ja si spravím takto. Takto si spravím dvere. Šup, šup. Dobre. Hop. Takže už budem mať aj dvere. Výborne. A idem sa vyspať. Dúfam, že žiadna príšera na mňa nezautočí. Čo pre mňa... dobre, výborne. Dobre, ja to tu ukončím, milí diváci. Ja si idem hneď, ako som povedal, natočiť ďalší diel. Takže ja pevne verím, že sa vám to páčilo. Ak sa páčilo, nezabudnite sa nechať like, určite odber a vidíme sa v ďalšom videu. Takže čaute.